Antifona ako pojem ostal vo služobných knihách, ale malo sa ako spôsob spievania antifonicky využíva. Tam stále spieval určený spevák alebo určená skupina spevákov tie žalmy, verše žalmov a zvyšok ľudí im odpovedal buď nejakým refrénom. V danom prípade je to čestnejšujú Cherubim. A ten spôsob spievania na dva zbory, zbor kontra zbor alebo solista kontra zbor, bol nazývaný antifonický. On je známy už a píše sa o ňom už v tom 4. storočí a v podstate asi vznikol v tých prvotných dobách kresťanských, keď sa kresťania schádzali a sa niekde presúvali na to miesto, kde bola tá bohoslúžba na hroby mučeníkov a po ceste spievali. A nie všetci prítomní vedeli všetky tie piesne, tak bol jeden predspevák, mne to tak pripomína ako také procesiové spevy, že tej procesii jeden, kto si predspevuje a tí ostatní za ním odpovedajú. Takže z toho vznikli aj
to pomenovanie, aj ten spôsob spievania a dodnes má svoje využívanie a dodnes sa využíva aj v pravoslavnej cirkvi a pokiaľ viem aj v západnej cirkvi. V týchto obradoch sa antifóna, antifonický spôsob spievania využíva.